predchádzajúcich častiach ste videli. John Mayer, poďte so mnou, šéf vás chce vidieť. John Mayer, ak mi nedonesieš Skylu, tak ťa zabijem. Keď vám dal ultimátum, tak dostanete Dana Spencera. Pomôže vám Mike Bazovský a čip vám dá plukovník Charles. Čau, máme Skilu, chceme sa stretnúť. Ale hovno, chvála Bohu, posielam vám lokáciu do EMS. Príďte tam o 7:00, zatiaľ sa maj. Vstávaj a poď. Si preradený do iného väzenia. Tak, Lukas, ako sme sa dohodli. Zabij toho chuja. Výborná práca, Lukas. Heslo mafie je, keď chceš patriť do mafie, musíš zabiť aj svojho najlepšieho priateľa. A ty si to urobil. Máš u nás zaručené miesto, Lukas. Áno, viem, síce ti ho bude ľúto, ale to za chvíľu pominie. Neboj sa. Teraz, keď patríš do mafie, tak nám pomôžeš so Skillom. A čo keď poviem, že nie? A myslíš si, že máš na výber? Nevymýšľaj... Zabil som mojho najlepšieho priateľa a teraz nemám vymýšľať. Hlavne, Lucas, neurob hlúposť a buď rozumný. Pane, sledujú ich. Dobre, tak ich ďalej sledujte a my zatiaľ nájdeme Majorové telo. T-Bag, potrebujem sa s tebou stretnúť. On je do rečí, brat. Šéfe, mám Skilu, ale je to tu divné. Ako to môže byť divné, kurva? Keď som tu prichádzal, tak práve odchádzala odtiaľto FBI. Čože? Okamžite odtiaľ vypadni. Dobre, šéfe, nemusíte sa báť, už tu nikto není. Ten bastard tu Skylu pekne schoval.
Som rád, že ste sa prebrali. Kľúčná kosť a ramenné svaly. 15 cm doprava je po vás. Práve sa prebudil. Hovoril som s Kimom. Chce, aby ste dokončili prácu. Dajte mi pokoj. Toto nie je prosba. Počuj, prenechal som ti tu moju limuzínu. Pekne sa prevez a uži si ju. Ja musím vybaviť tvojho kamaráta. Zatiaľ sa maj. Chodte niekde za mesto a zabite ho. Už ho nepotrebujeme. Ahoj, T-Bag. Som rád, že si prišiel, musíme sa o veľa veciach porozprávať. Na, tady máš. Máš tu čest tlačit tu bombu. Poslyš, jak sa jmenuješ? Jack, volám sa Jack Mayor. Aha, ty nejsi bratr Johna Mayora? Ty ho poznáš? Áno.